Vítajte pri sledovaní a počúvaní môjho Oka podcastu. Pokojne sa usaďte, pohodlne si zoberte do rúk svoju obľúbenú kávičku alebo vodu. Jedným slovom, započúvajte sa do toho, čo príde, pretože dnešným mojím hosťom je naozaj výnimočná osobnosť. Je to naša skvelá slovenská moderátorka, človek s veľkým srdcom, naša Anetka Parišková. Dobrý deň, ahoj Ondro. Ahoj, ahoj. Veľmi sa teším teda, že si prijala naše pozvanie, aj preto, lebo ty si sa narodila v Košiciach a mňa to k tomu východu nejak veľmi, veľmi ťahá. Tak sa veľmi teším, že si tu. A ja sa veľmi teším, ďakujem za pozvanie. My sme vlastne poprvýkrát spolu aj moderovali, čo možno poslucháči a diváci nevedia, práve v Košiciach. Pamätáš si? Pre otca Petra Gombitu. Presne tak. To bolo naše prvé spoločné moderovanie, áno. Možno by bolo aj fajn trošku približiť ten jeho životný príbeh, lebo je to veľmi, veľmi inšpiratívna osobnosť. Otec Peter Gombita, to je, ja hovorím, že matka Teresa v mužskom prevedení. Je to človek, ktorý sa venuje marginalizovaným skupinám, bezdomovcom, ľuďom bezdomova, bez nejakého životného elánu a on im ten životný elán dáva a aj vďaka tebe som ho mohol spoznať. Takže ďakujem pekne. No, práve na tomto mieste sedel prednedávnom a bol mojím hosťom v podcaste, lebo tiež je to človek. Takže to máme spoločné, že si ho obidva nesmierne vážime, poznáme ho. A tam sme vlastne aj prvýkrát spolu stáli na jednom pódiu. Ja na tebe obdivujem tvoju absolútnu profesionalitu, prirodzenosť. Si veľmi príjemná v tom jazykovom prejave a to je to, čo sa mnohým ľuďom na tebe páči. Si skutočne skvelá žena aj v osobnom, súkromnom živote. Takže ako to celé začalo, že z Anety Pariškovej sa stala tá známa televízna tvár a človek, ktorého obdivujú naozaj státisíce ľudí? No, aby to bolo vyvážené, takže ďakujem za to množstvo komplimentov. Ja ti zase v dobrom závidím, že vieš hrať na hudobnom nástroji, že vieš hrať na husliach, pretože ja som chodila na gitaru 4 roky a jednoducho, kde nič, tu nič. Takže, ale teším sa, že môj syn sa teraz od septembra rozhodol, že aj on teda chce hrať na hudobný nástroj a tak ďalej, tak uvidíme, či sa to podarí. Ale život prináša kadečo. Tak ako som skúšala hru na gitare, skúšala som, veď vlastne môj prvý honorár bol záspev, čo mi dnes príde už komické, mala som 6 rokov a teraz si neviem predstaviť, že by spev bolo niečo, čím by som si dokázala zarobiť. Ale život prináša tak čokoľvek. Ja som nebola ten človek, ktorý mal presnú svoju životnú métu, že ja chcem byť moderátorka, chcem pracovať v televízii a tak ďalej. Vôbec nie. No ako to celé potom vzniklo, tento životný príbeh? Ja som bola trémistka odjak živa, takže pre mňa práca, kde ma je vidieť, kde mám byť stredobodom pozornosti, čo je vlastne prirodzené, keď je človek na pódiu. Nebola som ja ten druh exhibicionistu, ktorý by niečo také vyhľadával. Čo ma bavilo, bola slovenčina, mala som výbornú slovenčinárku, pani učiteľku Hedvigu Gedeonovu, ktorú týmto pozdravujem v Košiciach. Takže ja som chodívala recitovať, či to bola poézia alebo próza, čo ma nesmierne bavilo až do momentu, kým som nestála pred obecenstvom. Vtedy som sa zvyčajne vždy rozsýpala. Po prvej vete som sa zasekla, rozplakala, utiekla. Mala som raz dať kvety riaditeľovi firmy, pre ktorú som recitovala. Tam bolo veľa, veľa ľudí. Ja som sa roztriasla. Povedali mi, že bude sedieť tam. Nesedel, tak som dala tie kvety ľubovoľnému človeku a pekne nahlas povedala: pán riaditeľ, to je pre vás. Bol prekvapený, keďže riaditeľ nebol, ale tak. No, napriek tejto tréme som sa stala hlásateľkou v Košickom štúdiu, keď som nastúpila keď som končila už, vidíš, to som mala 18 rokov a nastúpila som na vysokú školu. Vieš, že to bolo všetko tak dávno, že sa mi ťažko spomína. Ale mala som 18, to si pamätám, a prvýkrát som vyskúšala ísť na konkurs na hlásateľku. A bolo to vo vtedajšej slovenskej, československej slovenskej televízii? Áno, pravda? Áno, v Košiciach, v Košickom štúdiu. Ale s tým československým som si to teraz trošku pokašľal. ale nevzali ma. A to teda veľmi otriaslo môjim sebavedomím. V 18 rokoch proste, že sa nehodím celkom na kameru. Ale vraví sa, že tie neúspechy toho človeka tak naštartujú a posúvajú ho ďalej.
Áno, a s tým absolútne súhlasím. V každom prípade nechala som sa prehovoriť, aby som to o rok skúsila zas. A potom sa to už podarilo. V každom prípade stále som študovala, ja som chcela byť učiteľka, ministerka školstva, ministerka zahraničných vecí, chcela som cestovať a tak ďalej a naozaj byť moderátorkou, a to bôž moderátorkou spravodajstva, na to som ani nepomyslela. Ale keď už som bola piatačka, tak moja mamka našla inzerát, že teda hľadajú moderátorov, redaktorov do spravodajstva a vznikajúcej novej televízie Markíza, a ona vtedy neexistovala. Viem, že to bol január 1996. A ja som nechcela ísť, lebo som akurát mala skúšky pred sebou a nejako ma to nelákalo. Ale mamka ma potom presvedčila aj s otcom, že teda veď chod skúsiť, veď je to len tú cestu. A tak som vyskúšala a nakoniec to dopadlo tak, že som sa stala moderátorkou. I keď ja som veľmi chcela byť takouto reportérkou, ktorá chodí do terénu, do povedzme nejakých bojových zón s prilbou na hlave, robí takéto reportáže. Keď si na to dnes pomyslím a vidím prácu mojich kolegov, ktorí teda prinášajú reportáže z Ukrajiny, a spomeniem si na to, akú som mala vtedy odvahu, a toto som chcela, no dnes si to neviem predstaviť, pretože mne by to zlomilo asi srdce vidieť všetky tie hrôzy. Stačí, že ich vidím na televíznej obrazovke a mám s tým veľký problém. Takže myslím si, že... Ale vieš, čo rozhodlo? Je to jednoduché. To je, ale nerozhodlo to. Rozhodlo to. Ja som trvala na tom, že ja chcem byť redaktorka zahraničia. Že ja určite nechcem byť moderátorka večerného spravodajstva. Tým pádom sa si predpokladala nejaká dobrá jazyková vybavenosť. Rozprávaš teda plynule aj nejakým iným jazykom, ako je slovenčina? Ja mám vyštudovanú slovenčinu, angličtinu. Takže ja som chcela byť moderátorka zahraničia, ja som sa zaujímala aj o zahraničnú politiku a tak ďalej, ale keď som sa dozvedela, že OK, môžeš byť redaktorka zahraničia, ale budeš musieť ráno stávať do ranného vysielania. V zápäti som odpovedala, OK, sme dohodnutí, budem moderátorka večerného spravodajstva, lebo... To je istota, človek nezaspí. Jednu vec, ktorú naozaj celý život nemám rada a ktorou trpím, je ranné vstávanie. To je naozaj... niečo, čo fakt dodnes nemám rada. Ja som jednoducho nočný človek, nočný vták, nočná sova. Takže to rané vstávanie to rozhodlo. Ale aký bol príchod dievčatá z východného Slovenska do Bratislavy? Asi to nebolo úplne jednoduché vhupnúť do toho veľkého sveta, sveta showbiznisu, sveta televíznych kamier. Alebo si sa s tým teda vedela nejak popasovať? No nemala som tu nikoho, pretože som nepatrila medzi tých šťastlivcov, ktorí už tu mali vybudované nejaké väzby, ktorí tu napríklad študovali v Bratislave na vysokej škole, pretože ja som študovala v Prešove. Takže ja som tu... A ja som študoval v Prešove. Je to Prešov. Prešov, áno, tak sme vyštudovali Prešov. V každom prípade nemala som tu žiadne kontakty, určite aj trošku nejakej závisti zo strany kolegov, že som rovno vhupla na veľmi lukratívnu pozíciu, čo bola moderátorka hlavného spravodajstva večerného. A snažila som sa tu vybudovať si postupne nejaké kontakty, ale ten začiatok bol náročný, aj som sa veľa naplakala. A keďže ja som pedant, tak jednoducho som sa snažila nezlyhať. Otec ma učil, že čokoľvek robíš, je to tvoja vizitka, takže rob to poriadne. Takže ja už keď som vhupla do toho spravodajstva a do moderovania spravodajstva, tak to už naozaj som sa snažila makať a prekonávať aj také... otrasenia sebavedomia, aké mi napríklad dala pani Machačová, ktorá nás pripravovala po jazykovej stránke, ktorá nás učila správne intonovať počas rozprávania, ísť po myšlienke a v rámci, nespievať v rámci rozprávania, ukončovať myšlienku a tak ďalej. A pamätám si prvé stretnutie s ňou, prvú lekciu, keď mi povedala, ja som prečítala text, myslela som si, že veď to robím dobre. Ona... Je to strašné. Zabudni na to, čo si doteraz myslela, že je dobré. Začíname odznova. Meníme kazetu v hlave a budeš to robiť úplne inak. A viem, že bol piatok a ja som šla na víkend do Košíc a s veľkým plačom. A rozmýšľala som, či sa vôbec mám vrátiť. No, ale vrátila som sa a som si povedala, OK,
keď to treba zmeniť, tak to jednoducho zmením. A dobre si spravila, pretože je z teba naozaj skvelá moderátorka, výnimočná osobnosť. Naozaj obdivujem na tebe veľmi, veľmi tvoju prirodzenosť, že teda mnohí z moderátorov majú tendenciu spadnúť do nejakého afektu, do takej štilizácie, ktorá im je cudzia. Ty si veľmi uveriteľná. Toto je naozaj veľmi výnimočné, pretože nie vždy sa to tak stáva v živote. Ale čo mňa zaujalo, ty keď si bola hosťom v našej show Všetko, čo mám rád, tak tam som mal možnosť poznať tvojho otca a mamku. A celkom ma zaujal príbeh aj tvojho tatka, pretože je to taký hrdý oravák, ktorý si myslím, že ti takisto veľa v živote dal. On je ten typ, ktorý toho veľa nenarozpráva. On má rád humor, žartuje a tak ďalej. Ale vlastne on také tie životné princípy, to by som povedala, životné princípy mi dal on. Hej, to je napríklad to, čo som už spomínala, hej, že čokoľvek robíš, či je to finančne ohodnotené, alebo to robíš len tak, či je to karita, vždy to rob poriadne, lebo všetko to o tebe niečo vypovedá, je to tvoja vizitka, takže snažím sa. Takisto, čo ma učil a čo ja naozaj obdivujem, že v tých komunistických časoch on si dokázal proste stať za svojím, stať si za pravdou a tým pádom ako jeden z mála nemal prácu za bývalého režimu. Samozrejme, ten jeho antikomunistický postoj mu sťažoval život do značnej miery. A som rada, že Nežná revolúcia ma zastihla, keď som mala 16 rokov, pretože obávam sa, že napriek tomu, že som mala samé jednotky, tak by som nemohla študovať na vysokej škole. Nemohla by som sa stať učiteľkou, čo som veľmi chcela. A keď som sa na to otca pýtala, že otci, ale iní išli aj vstúpili do komunistickej strany, aby sa rodina mala dobre, aby mali dosť peňazí, aby deti študovali a tak ďalej. A otec jednoducho povedal, že nie. Človek má mať pevný charakter. Pravda je dôležitá. A vždy som veril, že príde ten deň, keď budeš na mňa hrdá a nebudeš sa musieť za mňa hanbiť. A potom v tom 89. som naozaj, už som bola staršia a vlastne aj s odstupom času som pochopila veľa tých vecí, ktoré mi hovoril. Je to človek, ktorý by nedokázal nikoho nikdy podplácať ani nič. Je vlastne jeden z tých veľmi, veľmi čestných ľudí, pravdivých, ktorých poznám. Takže obdivujú ho je aj naozaj veľkým vzorom pre svojich vnukov, ktorí ho volajú legenda. Že detko je legenda. A takisto aj čo sa týka športu, keď dodnes vlastne má 81 rokov, chodívam s ním ako sprievod aj s deťmi a proste všetci celá perepuť na majstrovstvá sveta, pretože stále hrá ping-pong ako veterán. Takže snažím sa aj chlapcom ukázať, vidíte, detko má 81 rokov, pozrite sa, akú má húževnosť do sebe. A naozaj naučil ma vedieť mať silu a hľadať vždy sebe silu, prekonávať prekážky. Napríklad on je z Oravy, ale priženil sa na južné Slovensko, kde boli vinice. Nemal ani poňatia, ako sa vyrába víno. Ako čiže sa... mamka má korene, pred chvíľou sme sa o tom bavili, ale kvôli poslucháčom a divákom, od teda Trebišova smerom nie celkom, Tokaj, alebo nie celkom, som to zle pochopil? Nie celkom korene. Moja babička a prababička, sú to vlastne Slováci, ktorí boli slovenská menšina v Maďarsku a po druhej svetovej vojne v rámci presídľovania a tak ďalej sa presídlili na juh, ale nie je toto pôvodné miesto. Takže vlastne slovenská menšina na južnom Slovensku, tak to by som povedala. To sú korene mojej mamky. V každom prípade môj otec mal v sebe tú húževnatosť, ten drive, presne podľa toho, že čo robíš, rob to poriadne, akokoľvek je to náročné. A naučil sa s tým, on si to všetko naštudoval a naučil sa chlapec z Oravy dorábať to hrozno tak, že ešte aj miestni, ktorí sú tam celé generácie, sa chodia poradiť a jednoducho vie, čo robí, vie, ako sa správne ošetruje to hrozno a
stará sa o to hrozno dodnes, o tie vinice. Čo je pre teba takým najväčším relaxom v živote? Je to povedzme aj tá vinica, tam vieš nabrať energiu, vieš pospomínať možno na všetky krásne chvíle, ktoré človek zažil, alebo je to nejaký iný kút? Úprimne, ja som od detstva neznášala, keď som každý víkend tak som dobre premostil teraz. musela tráviť okopávaním v jednej záhrade, v druhej záhrade, vo vinici, okopávať babkin záhumienok a v lete ešte aj zbierať marhule, ktorých babka mala teda veľa, veľa, takže s bratrancami sme zbierali marhule, takže ako dieťa, ktoré sa chcelo hrať, tak a takto som musela tráviť víkendy, takže ma to rozhodne nebavilo. A teraz viac menej chodívame len na oberačky, tú celoročnú starosť nechávame na ocka a na jeho pomocníkov, ktorých vlastne už v tomto veku potrebuje. Ale teraz s odstupom času naozaj je pravda, že čím je človek starší, tým bližšie asi k tej zemi tiahne. Takže teraz, akurát včera sme sa vrátili z oberačiek a som sa tak zapozerala. Vždy si zaspomínam na tie moje detské časy, keď som vlastne tam na bicykli chodila. Áno, makala som tam, ale je to krásne. Tak Toka je eterické miesto, nádherný kút zeme. Ja by som ešte o inom chcel porozprávať. Keď som teda bol súčasťou tvojej svadby s Mirkom, tak som tam zažil takú tú prajnosť a takú tú radosť z toho, že máte jeden druhého. Je to pre teba taký, že neoddeliteľný článok života, ten tvoj manžel, s ktorým tráviš tie voľné chvíle, s ktorým sa vieš podeliť o všetky radosti a starosti? Aké je to medzi vami? Tak ako v každom manželstve. Sem ako tam v každom, nejaká hádka? Áno, hej, také vyčistenie vzduchu, ale asi je to dôležité, hej, keď jednoducho niekoho niečo omína, niečo tlačí, je dobré, keď sa to vyrozpráva a tak ďalej, ale aj tak je najdôležitejšie podľa môjho názoru vo vzťahoch, keď jeden druhého podrží v najťažších chvíľach. A keď som mala tie moje najťažšie chvíle, tak ma podržal, čo nesmierne obdivujem a veľmi si vážim. Takže veľakrát si poviem, že som ja jeho dlžníkom v tomto smere, že keď on bude mať, nedaj Bože, hej, nebola by som rada, keby zažil podobné ťažké chvíle, ale aj v inej oblasti, hej, keby sa mu niečom nedarilo, alebo čo, tak takisto ako on bol pre mňa vtedy a vlastne aj je, tak ja som tu zase pre ňo. Tvoji traja synovia sú zruční, nadaní, moderátorskí, alebo sa venujú športu, alebo je to ako? Tak najstarší 15-ročný Danielko, teraz začal študovať na bilingválnom gymnáziu, takže je aj jazykovo zdatný, ale jeho nesmierne baví šport. 6 rokov hrával tenis a potom jedného dňa, keď musel mať povinnú ročnú prestávku zo zdravotných dôvodov, tak po tej ročnej prestávke mi povedala mamka, nie tenis, milujem basketbal. Ja som si myslela, že žartuje. Víš, ako to je s deťmi, hej? Zrazu ho baví to a potom zrazu o pol roka ho baví hento. Nie každé dieťa od začiatku vie, že toto je moja cesta. Myslím si, že málo ktoré. Takže on takto sa zamiloval do tenisu, do basketbalu a drží ho to dodnes. A je to taká vášeň, že on aj keď neboli tréningy počas leta alebo čo, a to ja obdivujem. Teším sa, že má tú huževnatú sebe, lebo tá je univerzálna, či ju použije pri štúdiu, pri športe a on ju má, že dokáže každý deň 3 hodiny aj sám trénovať pod košom, skúšať si, nazvičovať si to, čo sa naučil na tréningu. Takže basketbal. Basketbal hrá aj najmladší syn, ktorý má 10 rokov a aj ten stredný, ale je pravda, že ten stredný inklinuje. Oni sú jednak, každý vyzerá úplne inak a aj povahovo sú úplne inde. Ale jedného dňa prišiel, to bolo v lete, že mamka, prosím ťa, už by som ťa chcel poprosiť, aby si ma nechala, aby som sa začal učiť hrať na nejaký hudobný nástroj. Takže tak bude som z neho muzikant. Oči vyočila. Počkaj, vieš, čo bola prvá voľba? Husle. Hovorím, správna vážne. Voľba. Takže bolo, že husle alebo klavír. A nakoniec tieto odbory už boli v tej základnej umeleckej škole, ktorú chcel navštevovať, obsadené. Takže sa dal na spev. No a veľmi sa teším, pretože už v novembri bude mať prvé vystúpenie v Slovenskej filharmónii
A teším sa, lebo vyzerá to tak, že to toho baví. Takže už budeme mať druhé dieťa v rodine, ktoré sa venuje spevu, pretože Mirková mladšia dcérka, oni sú už dospelé dievčatá, ale Lejka napríklad spieva tiež, spieva výborne, spieva v muzikáloch, tak budeme už mať aj mužské zastúpenie, wow, čo sa týka spevu. No dúfam, že mu to vydrží. A ja si len držím palca, aby mu to vydržalo, pretože hudba je univerzálna reč duše, som niekde raz čítal, a ja si myslím, že človek, ktorý sa venuje umeniu, nemôže byť zlým človekom. O tebe je známe, že ty si sa venovala aj, neviem, či to teraz dobre pamätám, balet, tanec. Balet celkom nie. Balet celkom nie, tak tanec, tanec tam bol. Venovala som sa modernej gymnastike, ale... Moderná gymnastika, tak som vedel, áno, že niečo je tam. Ale bolo to podobné ako s tou gitarou. Jednoducho, keď nemáš také tie prirodzené blohy, tak ja som jednoducho nebola ohybná. Takže mamka si aj zo mňa robila žarty, že som tvrdá ako štolverka a proste jednoducho pre mňa to, čo urobiť mostík alebo šnuru alebo rozštep, čo bolo pre ostatné dievčatá pomerne jednoduché, tak pre mňa to bola hrozná drina. Ja si pamätám, že doma s plačom som si to skúšala a naťahovala si svaly a chodila po špičkách, snažila, ale nebolo to pre mňa to práve, čo ma potom neskôr chytilo, to bol tanec. A ja dodnes nesmierne rada tancujem. Spoločenský tanec. Teda. Spoločenské tance. No hip-hop nie. Ale také tie klasické spoločenské tance. Ale čo mám rada, keď si tancujem podľa seba? Takže počujem hudbu a vlastne tú hudbu pretavujem do tanca. Takže to ma nesmierne baví. Takže ja si aj doma tancujem a veľmi, veľmi rada chodím. Takže som si aj na 50-ku pýtal sama Mirko, že čo by som 40, si prijala. 50-ku. A čo by som si prijala, tak som povedala, vieš čo, taký bežecký pás na balkón, ale na chodenie. Takže to chodenie... Veľa vecí podľa mňa sa dá rozchodiť. To znamená, že aj keď sa človek pre niečo trápi a je to podľa mňa taká prirodzená forma pohybu, takže ja veľmi rada chodím, ale rýchlo chodím. Mňa pomalé prechádzky otravujú. My aj keď sme sa s Mirkom stretli, tak hovorí, ach, konečne niekto, kto chodí tak rýchlo ako ja. A teraz občas už aj zavzdycha, pretože chodím ešte rýchlejšie. Napriek tomu, že som výrazne nižšie ako on, ale ja jednoducho rada chodím veľmi, veľmi rýchlo. Potom je hlavné, že nechodíš sama, pretože naozaj tí rýchli bežci a rýchli chodci sú poväčšine osamotení. Jeden aspekt by som teda ešte chcel vypichnúť u teba, a to je súkromná materská škôlka. Neviem, či to teda diváci, poslucháči o tebe vedia, ale ty máš súkromnú materskú škôlku. Ako vznikol tento príbeh, že sa venuješ maličkým detičkám a jednoducho je to veľmi ťažká práca, ale veľmi záslužná práca. Takže ako to celé vzniklo? No, predovšetkým vždy som chcela byť učiteľka. Mám vzťah k deťom. Vyštudovala som teda pedagogickú fakultu v Prešove. A stala som sa učiteľkou, i keď nie pre prvý stupeň, ale druhý stupeň, 5-12, aprobácie slovenčina, angličtina. Ale to pedagogické vzdelanie jednoducho mám. Vždy som veľmi túžila po deťoch. Veľmi dlho som spolupracovala so Sloničatami, s Evkou Jodlovou. V Prešove sme robievali koncerty. Videl som ťa tam. A rada som tam vždy veľmi, veľmi chodila. A dodnes aj, keď sa stretneme napríklad s Ferkom Malogom, a čo sme spolu aj moderovali vtedy, keď bol koncert Sloničat, tak dodnes na to s veľkou láskou a radosťou spomíname. Takže ten môj vzťah k deťom bol vždy veľmi silný. A jedného dňa, keď už som mala dve svoje a čakala som tretieho, tak prišiel môj brat s myšlienkou, pretože oni so svojím kolegom robili denné tábory, že sú nevyužité priestory celoročne, hej, že sa využívajú len počas leta, že bolo by fajn, keby sa využívali celoročne. Že Anetka, že nechcela by si vstúpiť do takéhoto projektu? Ja som povedala, že OK, vstúpim, ale práve idem porodiť tretie dieťa, takže a mám veľa iných povinností, takže len tak z diaľky. No ale nakoniec som sa tomu začala venovať veľmi intenzívne a ako riaditeľka. No a vlastne už je to 10 rokov, veru, čo vlastne vedím túto škôlku a
mám z toho radosť, ale vzhľadom na to, že ja som vlastne netušila, ako sa tá školka robí, veľa vecí, proste som sa učila za jazdy, ako sa hovorí. A veľkou, veľkou pomocou pre mňa bola moja kamarátka Monika Bukovičová, ktorá je riaditeľkou veľkej štátnej škôlky v Starej Ľubovni. Pozdravujem ťa, Monika. A ktorá mi povedala, že Anetka, zvládneš to. Keď budeš potrebovať poradiť, pomôcť, ja ti vždy poradím. Pretože samozrejme tam sa človek musí zmestiť do nejakej legislatívy, do nejakých noriem a tak ďalej. Takže mala som veľmi silný poradný hlas a vlastne sme sa skamarátili postupne s Monikou. Pretože pôvodne ona mala byť riaditeľkou škôlky, ale jednoducho sa situácia zmenila, ale zostala mi priateľom na telefón, priateľom na diaľku a ja si to nesmierne vážim a postupne sme sa stali dobrými kamarátkami. Takže tak, no. A funguje táto školka. Dodnes máme detičky od jedného roka až do 6, až do školy. Už súrodenci, už ďalšie generácie chodia, ja mám z toho nesmiernu radosť. A pani učiteľky sú pre mňa takým elixírom mladosti, lebo sú to mladé, sympatické dievčatá, plné energie, plné úžasných nápadov. A ja si ich prácu nesmierne vážim, pretože, ako si už povedal, je to naozaj náročná práca. Veľmi náročná práca. Ty si v úvode spomínala spev. A ja by som v závere nášho podcastu teda chcel využiť, že moje husle sú v tejto chvíli v mojich rukách. A poprosiť ťa možno nejakú pesničku, úplne, alebo aspoň nejaký popevok, ktorý by zaznel v závere nášho OKA podcastu. A niečo, čo poznáš aj ty. No, to povedz. A neviem, či to poznáš, a ja neviem, či to viem zaspievať. A teraz vo vinici s vínkom, tak to sa spíva ľahšie, to spíva veľa samo. A často a nahlas. Anička konala, eštiše pýtala, či na druhým švece parobci budzece. Či na druhým švece parobci budzece. Budzeme, ty švarná Aničko, budzeme cibočkať s tvojou beleličko. Budzeme cibočkať s tvojou beleličko. Krásna. Poznáš ju? No jasné. A veľmi netradičná pieseň a som rád, že zaznela aj táto pesnička v závere nášho podcastu. Anetka, ja ti želám, aby aj tvoje ďalšie roky boli naplnené radosťou, úspechom, aby si bola obklopovaná ľuďmi, ktorých máš veľmi, veľmi rada. My ťa máme veľmi radi, pretože si naozaj eterická, charizmatická bytosť s nádherným prejavom a s veľkým srdcom. Tak som rád, že si bola súčasťou nášho OKA podcastu. Ďakujem za pozvanie a rada aj na budúce.